Zdravím vás priatelia a vítam vás pri pokračovaní mojej série trénera aktuálne za FC Middlesbrough, ale ako už v predchádzajúcich tituloch zaznelo, budeme sa snažiť bažiť po sláve v Európe a aktuálny vstup do sezóny nám zatiaľ vyšiel fantasticky, mali sme naozaj priaznivý žreb a myslím si, že aj naozaj posily určite pomohli tomu, aby sme mali také výsledky, aké sme mali. No ale ak posledný zápas nám nevyšiel proti Tottenhamu a prehrali sme 0-2 a hneď v zápätí nás čaká Carabao Cup s Liverpoolom. Môžeme sa ísť teda pozrieť na aktuálne, ktoré kolo to je to druhé kolo, tretie kolo, druhé kolo sme hrali predtým. Ďalšie dvojičky Bristol, Manchester United, Oxford, Sheffield United, Coventry s Manchesterom City a zápasy, ktoré už boli odohraté, Arsenal prešiel cez West Ham, Tottenham cez Sunderland, Wimbledon cez Stockport a je tu toho hodne viac, asi to nebudem všetko prechádzať, môžeme si to keď tak stopnúť. Pohľad na ligovú tabuľku teda vyzerá nasledovne, Brighton vedie, 5 zápasov, 5 výhier, fantastický úvod do sezóny, ale my sme teda tiež veľmi slušne vstúpili do sezóny 4 výhrami a 1 prehrou. Dubravka zatiaľ fantasticky chytá, naozaj nám veľmi pomohol vo všetkých zápasoch a náš nasledujúci súper je Manchester City, ktorý nám teda dýcha na päty v lige. Môžeme sa pozrieť, že čo tu vlastne máme za správy, scoutov budem riešiť potom, ale pozrieme sa čo Nipan. Nipan sa cíti dobre a dúfa, že proti Liverpoolu nebude sedieť, no tak ja to určite zvážim, záleží aj od tvojej únavy, aj od všetkého. No a nebudeme ďalej zdržiavať, poďme sa rovno pozrieť na to, ako zostava Liverpoolu pravdepodobne bude vyzerať. Zatiaľ počas posledných teda tých 5 zápasov tá forma nevyzerá byť 100%, ale myslím si, že sa len zahrievajú. Izák na lavičke, OK, je tam aj Wirtz, no je to tam naozaj nabité, takže toto bude veľmi náročný zápas. Čo sa týka taktiky, tiki-taka samozrejme. Zostava vyzerá následovne v útoku Zene, Nipan, Megri a De La Vega. V defenzívnej zálohe samozrejme Abdullahu a Lerma, tam je to nezmenené. A zľava Doig, Malanda, Jones a Bach v obrane. V bránke bude Dieng, to bola naša minuloročná jednotka a jak som slúbil, tak by som chcel, aby v pohároch vychytal nám postup do Premier League a nezaslúži si, aby len sedel, takže ideme rovno na to. Tu už hráči prichádzajú na štadión a Dominik Sľaboslaj aj v poslednom zápase 2 góly. Výborná forma, no a môžeme začať. Držte palce, priatelia. A OK, toto je hneď ten nástrel, ale nevyšlo vám to, keďže Dubravka bude odkopávať od brány. Pohľad aj na zamysleného mňa, ako sledujem celé dianie. Dubravka radšej nakrátko, aby sme to zbytočne nejako nevyťahovali hneď na začiatku, ale keď príde príležitosť, tak určite by sme radi aj zaútočili, nebudeme predsa len sa brániť. Myslím si, že teraz ešte tá príležitosť neprišla a teraz celkom dobre zapracoval Abdullahu, ale vystúpil tam proti nemu vynikajúco záložník. Teraz perfektná robota od nášho mladíka 22-ročného. Stále si treba uvedomiť, že to je ešte veľmi len začiatok produktívneho veku futbalistu, aj keď samozrejme v dnešnej dobe sa už naozaj tlačí na to, aby 19-roční chalani hrali v tých top formách, top ligách, ale nie je to úplne pravidlo, že by to bolo v poriadku. Samozrejme zo pár výnimiek máme, ale ono je dobré, keď futbalista začne vyzrievať v nejakom klube jemne. Skúsime s petičkou, ale nepodarilo sa. Keď začne vyzrievať v nejakom menšom klube, kde naozaj dostáva príležitosť a získa aj zápasovú prax, skúsenosti potrebné a tak ďalej. Takže ako keby mal mladík vysedávať iba na lavičke s dospelákmi, ale reálne nezasiahnuť vôbec do zápasov, do diania, tak v podstate to skôr tej kariére jeho môže poškodiť ako pomôcť. Teraz Kerkeš a tak toto
mohlo veľmi zle dopadnúť. A ešte stále môže, lebo mám taký pocit, že presujú viac jak my. Dobrá robota, super. Pome, McGree, zaútoč. Vyšleme ho tam, Nipana. Skúsime na McGreeho nazad. Abdullahu. Lerma. Naspäť. A možno po krydle teraz. Stále to tam dobre zatvárajú. Skús odcentrovať. Nepodarilo sa ani len odcentrovať, páni. To je... A teraz skúsime z diaľky. Ale to bolo veľmi nepresné, veľmi nepresné. Teraz výborná práca od Lermu a myslím si, že Zene si môže zabiehať, ale obrancovia fantastický. Liverpool má fantastický káder a ak máme zabojovať, respektíve ak máme naozaj túto bodovať a postúpiť, tak budeme musieť vymyslieť niečo lepšie. Skús teraz, Zene, zabehni si. Skús prihrať pod seba, ale toto bolo také kostrbaté strašne. Nipan. Skúsi na Lermu. A prišli sme o loptu z absolútne hroznej pozície, tady sa o loptu nesmie prichádzať. Ale dobre si zabieha Zene. Výborne Nipan. A je to gól Nipana. Fantastické, vyhrávame proti Liverpoolu 1-0 z výbornej pozície, ale tam urobili obrovskú chybu. Nechali tam nášho mladíka, aby si tam urobil kľúčku doprava a vďaka tomu inkasovali. Chyba obrany, chyba. Tuto to budeme vidieť, jak tuto ustúpil vlastne hráč a nedostúpili to. Je to tak, vyhrávame v Carabao Cupe 1-0 proti Liverpoolu. A Arne Slot sa právom hneva. No a teraz nezaspať na Vavrino, chalani, lebo to by mohol byť prúser. Toto by nemusel byť ani faul, ale McGree ho nedostúpi dostatočne. Škoda. Výborná robota teraz, chalani. Skúsime to naspäť na Martina a presunieme to na ľavé krídlo na Doiga. Ten možno niečo vymyslí s McGreem. Poďme, chalani, dopredu. McGree, potiahne to McGree. Ešte neprišiel o loptu, otočí sa, skúsi odcentrovať na tú ľavú stranu, ale Lerma to vyskúša. Ale toto bol len pozdrav. Toto bol len pozdrav. Ale myslím si, že by sme toto už mohli uhrať. Poslednú minútku. Čo? Á, dobre. Po prvom polčase vyhrávame v Carabao Cupe 1-0 nad Liverpoolom a uvidíme, ako to bude pokračovať. Uvidíme sa v druhom polčase. Sme späť a povedali sme si nejaké veci v kabíne, aj keď štatisticky to vyzeralo pomerne vyrovnane, tak robíme strašne veľa chýb, ale je to pochopiteľné, hráme proti FC Liverpool. A akože aj sa darí prechádzať, ale nie je to také jednoduché. Teraz by to mohlo výjsť, ale nepodarilo sa to. No, robia chyby, sú nejakí roztopašní sú. Skúsime vystreliť spoza 16-ky. Nádherná strela od Lermu, ale brankár chytá. Striedanie supera, Nico Williams, niekdajšia posila, teraz najnovšia z Atletica Bilbao. Najdrahšia posila aktuálnej sezóny, 205 miliónov. Center a hlavička je nepresná, skúsime ešte naspäť na hráča. Ale toto sa nám nepodarilo. Teraz bacha na toho zabiehajúceho hráča. Naozaj pozor na to, aby to nebolo problematické. Obrovská šanca pre Nipana, ktorý môže streliť druhý gól, ale nepodarilo sa mu to.
Striedať ešte nebudeme, Florian Wirtz prichádza na miesto Dominika Slaboslaja, no začínajú byť nervózni. My skúsime ísť na blízku rozohrávku a skúsime odcentrovať a nepodarilo sa nám zakončiť, ale možno teraz z diaľky Zené, center a respektíve strela zblokovaná, ale dobre, darí sa nám udržiavať sa v útočnej polovici, to je dôležité. Ja som ako hovoril, že aj tie veľké týmy zvyknú pristupovať k týmto Carabao Cup zápasom. Skúsime vystreliť, tesne, Carabao Cup zápasom trošku tak ľahostajnejšie. Práve kvôli tomu, že majú na starosti strašne veľa ďalších iných zápasov, či už je to Liga majstrov alebo FA Cup oveľa dôležitejší. Teda nechcem uberať samozrejme na vážnosti Carabao Cupu, ale predsa tie ostatné súťaže, ktoré som menoval, sú trošičku viac cenené, by som povedal, takže asi preto. Skúsime s Nipanom z diaľky vystreliť, centrovaná, respektíve tečovaná lopta opäť. Žiadny problém pre brankára, ale prišla nová krv, no tak som veľmi zvedavý, že či sa teraz tlak obráti na ich kopačky, pretože my sme mali tlak, ale nevyužili sme ho a toho sa trošku obávam, pretože keď máte tlak proti superovi ako je Liverpool, tak ho treba využiť naozaj, lebo to sa nemusí opakovať a jednak to je jedna vec a druhá vec je, že no presne ako hovorím, že sa to nemusí opakovať, ale môžete potom robiť chyby a Nico Williams ukazuje, prečo bol kúpený Liverpoolom práve a vyzerá to tak, že skoruje, ale na šťastie neskoroval. Poďme striedať aj my. Sme späť aj s vystriedanou štvoricou hráčov, myslím, a nie vlastne komplet celou peticou. Bolo to treba, uvidíme, možno začneme betonovať, ak teda nedostaneme náhodou nejaký gól momentálne. Skúsime vysunúť Burzoga, ten z ľavej strany môže posunúť Conveyovi a ten skúsi z prvej vystreliť. Nechýbalo veľa, akože myslel som si, že gól nedáme, ale toto bolo viac, ako som očakával. Hlavička na Mamardašviliho síce išla, ale neohrozila ho. Ja len dúfam, že som neurobil chybu s tým kompletným striedaním, pretože toto bol faul na žltú kartu, určite. Za to sa ospravedlňujem, ale chcel som hrať loptu, ale trošku si ma predskočil, aký si rýchly. Takže Josh Doig má žltú kartu a uvidíme, budú centrovať. Alexis McAllister necentroval, OK. Snažili sa to nejak inak uhrať. Dúfam len, že nedostanem červenú. Dubravka a skôr faulovaný, takže by som povedal, že super. Skoro. Posunieme Dele Bashiruho dopredu. Ak si teda nezbehne s tou loptou tak, že po ňu príde, čo prišiel. Uvidíme, nechcem predbiehať, ale zatiaľ očakával som trošičku viacej od neho, ale pevne verím, že sa ešte vráti, respektíve získa formu, kvôli ktorej som ho kupoval, lebo som pozeral predtým aj štatistiky a bol naozaj dôležitým a platným hráčom, ale teraz pozor, bez kecov Dominik. Stečené to bolo. Tak toto je extrém. Teraz je to tlak, ktorý neutícha. Ale Alexander Isak netriafa bránu hlavičkou, aj keď teda veľa nechýbalo popravde. Poďme rozohrať nakrátko a možno aj späť na bránkara, odcentrujeme to na krídlo. Ale toto nebolo vôbec dobré. Toto by mal byť offside. Skús to odcentrovať, jeden aj druhý. A možno aj posunúť dopredu, nepodarilo sa. OK, takže tlak pokračuje. Určite neutícha.
musia obrancovia, respektíve aj záložníci pracovať ako obrancovia. A je tu koniec, postupujeme cez Liverpool 1-0 v Carabao Cupe. Bol to veľmi náročný zápas a teda myslel som si osobne, že Liverpool bude môcť vyrovnať, ale nedali sme im tú šancu. Dobre, pre mňa to ale znamená to, že ideme zvýšiť úroveň na tú ultimátnu, pretože myslím si osobne, že by to tak malo byť a tak to bude správne. No a tu sa už nachádzame v nastaveniach, kde som aktuálne teda úroveň obťažnosti zvýšil na tú najťažšiu, respektíve ultimátnu a nechávam to tak a uvidíme, čo to prinesie. Môžeme sa pozrieť na nášho najbližšieho supera, čo je Manchester City, 4. pozícia v Premier League aktuálne. Vidíte ten naložený tím, to bude veľmi zaujímavý súboj. A na tejto ultimátnej úrovni sám som veľmi zvedavý, že či nedostanem výprask. Máme tu ešte správičku od Nipana, ktorý asi poďakuje, áno, výborne. Myslím si, že celkom dobrý výkon si odviedol, samozrejme, takže skvelá robota. No a môžeme asi ísť rovno na to. Takto vyzerá už naša zostava, strelec vpredu, El Mala na krydle s Dela Vegom, Dele Bashiru v strede. Je to takto aj kvôli rotácii kádra, keďže boli unavení tí krajní hráči, ale aj tak som mal v pláne tento štvorlistok tam dať. Jedine by som chcel potom Nipana striedať, ten nie je až tak unavený, ale nie je ani úplne čerstvý. Držte palce, priatelia, a ideme na to. A tu pohľad na Etihad Stadium. A vzadu vidíme aj Manchester United, Old Trafford. Paráda, úvodný výkop máme my. Manchester City je doma. Ja dúfam, že podáme dobrý výkon a že tá obťažnosť ma neroztrhá úplne na cimpr-campr. Priznám sa, že na ultimátnej som nikdy ešte nehral, takže toto je moja premiéra a rovno to aj točím. Ale však všetko je raz po prvý raz a prečo to nevyskúšať, že? Skúsime center a nebol to zlý pokus, nebol taký fiškuský, by som povedal, ale ok, fajn, prečo nie? No toto by mohol byť problém, ale našťastie skúsime do behu a vrátime sa, skúsime El Malom vystreliť. Výborná rana od El Malu. Tuto nejaké pokyny ešte v rýchlosti. A skúsime to odcentrovať na kraj a uvidíme, čo sa nám s týmto podarí vykúzliť nič. Možno teraz, nie, ani teraz, nevadí. Pozor teraz na Caboreho, na Fodena a Haaland už tam zabieha, takže treba na to dávať pozor, presne ako som povedal. Lebo jedna vec je, že vieme sa dostať dopredu, druhá vec je, že oni vedia strieľať góly instantne, ale teraz výborná práca Abdullaha až na tú prihrávku. Tá mu nevyšla. Pozor teraz na zabiehajúceho Haalanda. Výborná práca, ale aj od útočiacich hráčov supera. No fúha, tak toto bude boj o každý milimeter ihriska. A teraz Foden. Nepodarilo sa mi získať loptu. Abdullahu. Foden opäť. A teraz máme loptu my, ale tak toto bola chyba. Brankár. Ale Haaland sa nemýli a prehrávame 1-0. Tak tlak Manchesteru City sa naozaj ukázal ako veľmi platný a najlepšie sa v ňom zorientoval Haaland. Je to tak, nádherný volej cez Dojga, predskočil ho a nepustil ho proste pred seba. Tam nie je o čom, prázdna bránka. Dubravka najprv výborne, ale čo z toho? No výborne, tak od 17. minúty prehrávame 1-0 s Manchesterom City.
Ale tak je to Manchester City a my sme predsa nováčik v Premier League. Ale ešte není nič stratené, skúsime. Samozrejme veľmi skoro rozprávať ešte o výsledku. Ale teraz výborné čítanie hry, naozaj toto nebudeme môcť robiť takýmto spôsobom, nejdeme proti nejakému nižšiemu súperovi, respektíve slabšiemu súperovi, hráme proti Manchesteru City a tam musíme byť kompaktní, inak dostaneme výprask. To je neuveriteľné, tak táto sila je presne to, čo som očakával od Manchesteru City a lopta stále v zámedzi, teda nie je v zámedzi, neuveriteľné. Ale teraz to už prekombinovali. Potrebujeme si vydýchnuť trošičku. Skúsime stredom, Dele Bashiru na Dela Vegu. Ale neuveriteľne čítajú tú hru, že keď si človek začne zabiehať, skúsime spoza 16 vystreliť, ale úžasný blok. Naozaj fantastická robota od obrancov. Teraz skúsime trošičku presovať. Vyvinieme aj nejaký ten tlak. Uvidíme, či to pomôže, alebo to bude chyba. A teraz naozaj veľký pozor si dávať treba, lebo Foden vie vymysleť naozaj toho dosť. A nebolo by to až také problematické, keby sa nám darilo lepšie spracovávať tie prihrávky, ale teraz El Mala to ťahá. Skús počkať si na strelca a strelec si počkal na príležitosť, ale nevyšla mu tá strela absolútne, respektíve išla do stredu brány, kde bol brankár perfektne postavený samozrejme. No, akože nehráme až tak zle, ale myslím si, že je jednoznačné, kto je lepší v tomto zápase. A my musíme s tým niečo urobiť, inak prehráme, naozaj. A budeme radi, keď to nebude väčším rozdielom ako 1-0. Zase perfektne kombinačne. Marmuš momentálne na Baldeho, ktorý centruje na Fodena. A Foden triela na bránu hlavičkou. Dubravka dobré. Rodri a jeho center. Ja pevne verím, že Malanda to ustojí. A super, teraz kombinačne. Nie, tak toto bola veľká chyba od Dele Bashiruho, ten jak keby proste nevedel, čo robí, nevedel sa zorientovať. Toto by mal byť offside, pán rozhodca. OK. Výborne, dostali ste sa cez nich. Poďme to skúsiť, Dela Vega. Nepodarilo sa ti prekľúčkovať a je to veľká škoda. Myslel som si, že to zvládnem s tými kľúčkami, ale bolo to na mňa príliš, takže moja chyba. A respektíve aj to spracovanie tej lopty som nemal úplne ideálne, takže by to mohol byť problém, ale tuto naozaj bijeme sa o každý centimeter lopty. Dubravka. Ideme do polčasu. Zmeny sa teda neudiali stále žiadne, očakávam, že chalani budú podávať vynikajúce výkony, povedali sme si čo to v šatniach, aby sa viacej koncentrovali, viacej sústredili, hráme dobrý futbal, ale musíme byť koncentrovanejší, nesmieme naozaj strácať zbytočne lopty po zisku a zbrklo ich odkopávať, keď naozaj získame loptu proti City, musíme ju držať čo najdlhšie a kombinovať. Pretože dá sa to, zistili sme to už pri pár príležitostiach, len to musíme dodržiavať tie pokyny. Ale teraz obrovská diera, nevyužil to Kovačič, mal teda za mňa akože mal strieľať a podľa mňa aj Pepe by mi povedal to isté. A teraz Haaland, Dubravka neuveriteľne nohou.
No čo vymyslíte s rohovým kopom teda? A vymýšľate dobre, vymýšľate zaujímavo. Vidím, že sa tu chystajú nejaké prihrávky na Haalanda. A toto bolo tesné, pretože som to videl. A dobrá práca od našich hráčov. A Delebashiru musíš upalovať dopredu. Skúsime odcentrovať na zadnú tyč, ale toto sa ti vôbec nepodarilo. Tam nemal byť vôbec on, tam malo byť krídlo. Elmala skúsi posunúť na Dojga, ktorý skúsi odcentrovať, ale nepodarilo sa zase sa dostať v tej strele a k odrazenej lopte. Naozaj fantasticky ju zbierajú hráči City. No, vyzerá to s nami celkom blede, ale teraz by to mohlo výsť, ale prihrávka od Davida Strelca bola absolútne katastrofálna a tým pádom sme prišli o možnosť vystreliť. Teraz nejaký faul, pískaná výhoda, respektíve ponechaná výhoda. Ale ja pevne verím, že to ustojíme a keď potom prestriedame, takže to bude lepšie. Skúsime dostať chalanov dopredu. Poď strelec, poď David, poď. Výborne na Delebashiruho, ten keď dobehne, tak by mohol na Abdullahua, ktorý skúsi z diaľky, ale veľmi nepresne. Ideme striedať. Sme späť a ideme rovno hodiť útočiacu taktiku, ideme do plných a možno urobia chybu a keď nie, tak už či prehráme 2-0 alebo 1-0 je naozaj jedno. A Marmuš tu teraz ťaha po ľavej strane, ale Alexander Bach skvele, ale nestihol to žiaľ. Prihrávek majú dvakrát toľko čo my, samozrejme, lebo však jasné, odrazená lopta pochopiteľne nie na nášho hráča. A Haaland zvyšuje na 2-0 a je asi o zápase rozhodnuté. Teraz fantastická robota od nich. Naši hráči ho tam nedostúpili vôbec. Toto je chyba obrany. A Haaland sa z takýchto pozícií naozaj nemýli. No, vyzerá to tak, že obťažnosť naozaj zabrala tak, ako som si predstavoval. Že je to hrateľné, ale nie nehrateľné a jednoducho komu sa začne dariť, ten v podstate môže zvíťaziť. A center nebol zlý, ale žiaľ bol tam Donnarumma, fantastický brankár, ktorý prešiel v tejto sezóne v tej predchádzajúcej teda do Manchesteru City. Určite ste o tom počuli, samozrejme toho boli plné noviny na jeho odchodu z PSG. Takže tak. A poďme sa sústrediť teda na náš futbal aktuálne. A vidím, že Maguire má na opačnej strane Whittakera, ktorý skúsi vystreliť a víťazí v tomto súboji, v tomto mikrosúboji s Donnarummom a dáva gól. Perfektná práca, no tak teoreticky ešte by sme mohli zatlačiť a mohli by sme to skúsiť pušnúť. Karta sa vymenila, Maguire prihrával Whittakerovi a Whittaker sa proti Donnarummovi nemýlil, perfektné. No a teraz určite ideme tlačiť, čo to dá. Zase prehrávame len o jeden gól, čo vôbec není zlé. Perfektná práca teraz od Whittakera s Bahom, takže myslím si, že dobrá práca. Skúsime vystreliť, ale nepodarilo sa nám udržať si loptu na kopačkách v tej finálnej pozícii a toto je pravdepodobne už koniec, pretože aktuálne je už nadstavený čas, možno posledná minútka ešte pre nás, ale vhadzuje súper a myslím si, že tu už toho viacej nevymyslíme. Možno ešte súper zvýši na 3-1, ale našťastie sa mu to nepodarilo, ale ani nám sa už nepodarí nič s týmto urobiť, takže prehrávame proti Manchesteru City 2-1, myslím si, že je krásny zápas. Zo strany na stranu pozrieme sa kľudne aj na štatistiky. 9-5 nástrely, celkovo prihrávok mali dvojnásobok, naozaj obranné zákroky, takže skvelá práca. Čo sa týka výkonu našich chalanov, môžeme sa ísť na to pozrieť. Takisto
No, neboli to najlepšie čísla, nakoniec McGree s Whittakerom, striedajúci hráči, boli najlepšími v zápase, čo sa týka nášho brankára. Poďme sa pozrieť, Dubravka 6-1, striel išlo 7, chytil si 5, za mňa skvelé, akože nemám ti čo vyčítať naozaj. Ideme ďalej, môžeme vidieť, že sme obdržali ponuku trénovať Dánsko, to ale samozrejme odmietame, tak ako aj tú predchádzajúcu, nebudeme toto riešiť, nebudeme proste. Môžeme sa pozrieť, čo tu máme ďalej, sú tu nejaké prečítané, respektíve neprečítané maily. Force je reprezentant Fínska, u nás akože zatiaľ veľmi nehráva, nevyužívam ho, ale však fajn, prečo nie. Bol aj predtým ako reprezentant, aspoň tam hráva. Máme tu juniorov, môžeme sa pozrieť, že či budú tam nejaký zaujímavý 15-ročný Stone, brankár, 196 cm v 15 rokoch, no tak vyzerá zaujímavo, ten overall tiež, či potenciál vyzeral veľmi zaujímavo, tak prečo nie. Teba 14-ročného, a však poď tam, veď čo, aspoň môžeme toho 16-ročného či 17-ročného vyťahnuť. No a tuto ďalej SDZ-ko, tento vyzerá výborne, toto je nič zaujímavé. Toto tiež nič zaujímavé. Nie. A nie. Poďme sa na nich pozrieť do juniorky. Tu ich už máme, všetkých, ktorých máme v juniorke. Myslím si, že tie potenciály sa celkom vykresľujú. Stále toto medzi tými 74 až 80 sú, myslím, že potenciál fantastický na tým, ako je FC Middlesbrough. Tým, že aktuálne teda už keď sú v Premier League, tak budú očakávať aj zaujímavejších hráčov, ale sú tu naozaj s tým vysokým potenciálom mnohí. Máme tu troch brankárov s vysokým potenciálom, jeden má teda potenciál absolútne vysoký, ten Andrew Chambers, to je výborné. Ďalej sú tu traja strední defenzívni záložníci, všetci majú nejaké skilly, všetci majú potenciál vysoký, zatiaľ predbežne. Ľavá záloha, stredná záloha, ofenzívni záložníci dvaja, pravý záložník, takisto útočník, takže myslím si, že juniorka vyzerá výborne. Takto to teda aktuálne vyzerá v našej tabuľke po 6, respektíve v niektorom prípade aj 7 zápasoch, niektoré týmy mali 7. Je aktuálne prvý Brighton, my sme na 6. pozícii so 4 výhrami a 2 prehrami. Následujúci super bude Chelsea, takže tiež si myslím, že to bude veľmi náročné. A poďme sa pozrieť aj na ostatné ligy. Tu je Francúzsko, kde Štrásburg aktuálne so 7 zápasmi a 7 výhrami naozaj dominuje lige, takže wow, ja verím, že forma im zostane. Toto je inak jeden z tých tímov vo francúzskej lige, ktorým som ašpiroval na to, aby som, respektíve mám ich v tej predbežnej zálohe, že by to mohol byť z tých tímov, pretože viem, že hrávajú európske súťaže, ale takúto dominanciu som naozaj nečakal zatiaľ. V Bundeslige zatiaľ Union Berlin, ale delí sa o tú prvú pozíciu aj s Bayernom a Hoffenheimom. Zatiaľ prekvapivé, ale myslím si, že na začiatku sezóny to ešte veľká výpovedná hodnota nie je. V Taliansku je to Rím, ktorý je trochu ustrelený, ale týmy ostatné tam pod ním majú zápas k dobru. No a v La Lige je to Celta Vigo, tak toto je prekvapivé veľmi, ale samozrejme aj u nás v tej Premier League aktuálne vidíme to, že aj tie slabšie týmy naozaj majú veľmi zaujímavú formu a teoreticky je tam pravdepodobnosť, že môžu aj hrať s lepšími týmami a kvalitnejšie, takže tie zápasy naozaj už v dnešnej dobe sú veľmi vyrovnané. Champions League zatiaľ vedúca pozícia patrí Barcelone, ale je tam aj francúzsky Lens, Fantázia a Inter Milano so 6 bodmi, všetci teraz si delia tú priečku, ale zase sú to len dva zápasy. V Európskej lige Leverkusen s Neapolom a s Viktorkou Plzeň Fantázia naozaj gratulujeme zatiaľ, a v konferenčnej lige je to po jednom zápase PAOK Solun, Stuttgart a Šachtar Donetsk. Výborne priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie ďalšej časti, ja dúfam, že ste sa bavili, ak áno, tak budem veľmi rád, keď hodíte nejaký koment, čo vás bavilo najviac, prípadne aké kariéry hrávate vy, a ak teda nejaké hrávate,
a prípadne možno aj nejaký koment ohľadom toho, ako vás bavia celé moje série, či ste si teda pozreli aj predchádzajúce zápasy. Budem naozaj veľmi rád za akúkoľvek interakciu, like, odber. Ste skvelí, ďakujem veľmi pekne ešte raz a držte sa.